Však veď toto je úplne úžasné. Jakože už nás natáča telka. Slavka, už nás točí telka. A ja sa teda strašne teším na našu prechádzku. Bum, až to tu padá. Lebo s touto ženou, esenciálnou, koľko sa my poznáme? Približne. No, no viac ako má tvoja... Vieš, že sme sa prvýkrát stretli. U našich spoločných frajerov, ktorých nebudeme menovať. Ale... A ty si už bola populárna herečka. Aha. A ja som tam bola na návšteve. A ja vlastne. A vtedy som akože chcela ísť na herectvo. Aha. Bola som ešte gymnazistka. A ja že tam je tá Zuzka Vačková. A prosím ťa. A ty si tam prišla do tej izby. Ja som nevedela, čo mám povedať. Ty si bola taká suverénna. Fakt, toto si vôbec nepamätám. Tam sme sa stretli, ja si ťa nepamätám, ano. Slavka, do Kelu. Ty vieš, že kde u nich. No. Áno, no jasné, že viem, hej. No teda. Tak áno, tak poznáme sa veľmi dávno, ale potom sme sa teda stretli aj na javisku, aj sme spolu hrali, ale my sme sa stretli v dabingu. V dabingu sme sa stretávali, áno. A tam bola jedna taká veľmi zaujímavá situácia, lebo Slavka doniesla do dabingu karty. Anielské karty. A ja som vtedy čakala Marušku. Ja som bola vtedy tehotná. A ty si mi povedala, že nech si vyberiem nejakú kartu, že ty mi budeš veštiť. A ja som povedala, že v žiadnom prípade, lebo že ja... z toho nemám dobrý pocit, že nechcem a že nie, proste, ja že nie. Ja si to vôbec nepamätám. Áno, toto si zase pamätám ja, vidíš? A ja, že nie, v žiadnom prípade. A potom som si to rozmyslela, lebo všetci ostatní si tam ťahali karty a si hovorím, Zuzana, však veď sa upokoj. Tak som si vytiahla kartu a ja si to pamätám. Sme sedeli na takom obede pri stole, ja som si vytiahla tú kartu a to bola karta, že seba prijatie. A ja som sa rozplakala, jak v súdny deň, mne sa ešte aj dnes tlačia slzy do očí, keď si spomeniem na ten pocit, keď som si na tej karte prečítala, že príjmi sa taká, aká si, že nemusíš byť 1500% na každý deň, že máš právo aj na chyby, máš právo aj nerobiť veci úplne perfektne. Mne sa ti tak uľavilo. Ja si pamätám, že to bolo, že veď anieli ti to hovoria. Nemusíš, Zuzi, ty nemusíš všetko za všetkých stále robiť. Že ty nemusíš byť najlepšia z najlepších. Ty môžeš byť aj normálne, že nevládzem. To si hrozne pamätám, Slavienka. A ja som vtedy prvýkrát sa stretla s tvojou Maruškou v Rúšku a vlastne teraz som ju videla asi prvýkrát na živo. Tak som preto bola z toho taká dojatá, že... Že to už je veľké, to bábätko tvoje. Áno. Lebo Slavka dnes prišla ku nám domov a ja som sa rozhodla, že zvedavú Zuzu dnes budeme natáčať na prechádzke, lebo vonku to všetko kvitne a ty si pre mňa taká kvitnúca žena zvnútra, tak chcem, aby aj okolo nás boli kvety. Toto bol strašne dlhý úvod do zvedavej Zuzy. Ale pekný. Tak nám to prepáčte, pohodlne sa usaďte. Dnes to bude... predpokladám, také ženské. Takže, milí muži, nastražte uši, lebo dnes sa možno veľmi veľa vecí dozviete aj z toho nášho ženského sveta. Nastražte uši, prepáč, lebo vás budeme strašiť. A vy, milé ženy, vy teda si tiež k nám sadnite a užite si náš dnešný rozhovor. Vítaj na našom chodničku. Ďakujem. Kde my sa chodievame prechádzať, alebo teda kedysi som tu aj behávala, ale odkedy ma zradili kolena, tak odvtedy už nebehám. Tak. A ja som kolenár, takže tiež nebehám, ale prechádzam sa po lese často. Hej. Neviem, či to tu bude úplne v lese. Ale dobre mi padne, že budem vonku. Hej. Pozerám sa, že kde sme, lebo my sme tu mali voľakedy pozemok. Hey? A sme ho predali. Aha. A myslím, že niekde tu blízko. Ale... Fakt? No mohli sme byť susedy, vidíš? Že? No. Lebo je tu dobre, tu na tej našej čiernej vode.
Slavka Halčáková je mojím dnešným hosťom, veď ja som ešte nepovedala, ako sa ty voláš. Volám sa Slavka Halčáková. Som herečka, toto je môj profil zprava, môj profil zľava. Tak toto vyzerá na všelijakých castingoch. Ježiš, ja to neznášam. Akože ja som taká plachejšia, aj keď vôbec tak nepôsobím, ale už na vysokej škole, keď ma volávali na tie castingy, tak v určitom momente som im zavolala ja, že asi ma nevolajte, že na všetky tieto. Že ja som si zobrala vece papier, išla som na vecko. Aha. Ma prehnalo viackrát. Fakt? Ano, si mala stresy? A potom mi ale povedali, že nie som jediná, že chceš vidieť, že zábery profesionálnych veľkých hercov, ktorí tam prídu a že proste, že takto klepú a je im ťažko. Ja, že fakt, že to je super. A toto isté mi povedala aj Anka Javorková, s ktorou som vlastne prvýkrát skúšala v Národnom divadle. Ona, že do frasa, že koľko rokov to robím a vždy, keď proste sa postavím na to javisko, že vždy mám takú... že takú trému, takú bázeň, že aha, takú zodpovednosť. Ja, že fakt, Anka, že ty, že taká herečka, že, ktorá už má toho toľko za sebou, že si úžasná všetko. A ona, že aj ja. Že, a myslím si, že to má každý. A takže, akože keď hovoríme o tých castingoch, tak ja som to fakt, že nemusela. A na niektoré som aj neprišla. Už som bola aj taká predvýbratá. A ja som si úplne takto kazila kariéru, že mi volali, že kde si, že ja som si to rozmyslela, že ja si neprídem, ale že ten režisér ťa chce, že on ťa chce len vidieť a proste som to v tom momente nedala, som si neverila, keď hovoríme o tom seba prijatí. Uh-huh. A dnes je to inak? Dnes je to inak, ale dnes už herectvo nerobím. Rozhodla som sa, že akože nie je to o tom, že by som vôbec nechcela hrať, že keby som dostala rolu, z ktorej sa proste zblázním, tak by som to asi išla robiť, ale ale ja mám pocit, že som tomu herectvu dala všetko to, čo som mohla a herectvo mi dalo to, čo som mohla dostať a že je čas sa posunúť ďalej a to som vlastne vedela celý život, že mne sa to proste už nebude chcieť robiť a musím sa priznať, že sebe som si musela priznať, že to vlastne nie je úplne moja vášeň. Že nie je to to, čím som naozaj akože žila, že nejakú moju vnútornú potrebu to naplnilo, ale teraz ma to volá tam, kde som vždy cítila, že mám byť. Kde to je? Ale chcem sa dostať ešte, chcem ešte trošku sa potom aj pohnietiť v tom herectve a potom sa dostať, ale teda naškrtni nám, kde ťa to dnes ťahá, kde cítiš svoje vášnivé ja spokojné. No, ja som vlastne, odkiaľ by som začala, že ja v podstate som, nemala som, neviem, či to nazvať šťastím, ale jednoducho nepatrí medzi tých ľudí, ktorí by oplývali nejakou, akože seba prijatím a seba hodnotou. A vlastne, keď som začala hrať, tak som si uvedomila, že mám tam nejakého môjho vnútorného sabotéra, ktorý... alebo takú sabotérku, nejaký môj aspekt, ktorý proste všetko, čo som robila, tak do všetkého džubal a kritizoval ma. A ja som sa proste necítila úplne v pohode a nevedela som sa prijať so všetkým tým, to, o čom si vlastne hovorila na začiatku, so všetkým tým, čo mám, ale aj s tým, čo nemám. A tak som sa vlastne začala hrabať v takých, v rôznych knižkách, v ktorých som hľadala, že čo môžem urobiť preto, aby som ustála samu seba, aby som sa dokázala prijať. No ono sa to tak ľahko povie, že príjmi sa celú, taká, aká si. Že, však si bohovská. Hej, ver, ja by som chcela byť taká, aká si ty. Áno, mnoho dievčat by chcelo byť také, aké si, vyzerať tak, ako si, ako vyzeráš ty, mať tie príležitosti, ako máš ty, byť taká úžasná, ako si ty. Áno, to isté môžem povedať aj ja tebe. A vlastne, ale tak vlastne... Ale vlastne ako potrebovala som sa nejakým spôsobom akože viac hrabať v sebe, že kde to proste väzí, že kde, že čo vo mne vlastne to nahlodáva a ako to niečo vo mne môžem vlastne otočiť v svoj prospech a čo môžem urobiť preto, aby som sa prijala, že len tak. Mm-hmm. Aby som sa prijala, že som taká tvorivá herečka, ktorá ale necíti spokojnosť so sebou. Tak to je to. Áno. Je to ten tvoj vnútorný kritik, ktorý ty niečo urobíš a on ti povie, no a mohla si to urobiť lepšie. Áno.
je akože trebárs, ale aj to, že vlastne som si v podstate akože na jednej strane som si verila a na druhej strane som mala pocit, že ako keby úplne nedôverujem tomu, čo robím, tomu, ako žijem, že nemala som nejaký pocit naplnenia. Mm-hmm. A vlastne celý život som zasvetila tomu, tomuto rozporu alebo tomuto vnútornému paradoxu, mm-hmm. že celý život som zasvetila tomu, aby som vlastne hľadala, že kto som teda ja, že čo je to, že kto som ja, čo je tá moja esencia, že čo je tá moja misia. Vždy som cítila, že fajn to herectvo, naplnilo to nejaké moje nejaké túžby, naplnilo to moje ego, ale vedela som, že to je len náplasť na moju nízku sebahodnotu. No a tak som začala chodiť na kurzy, čítať knihy, cvičiť, meditovať, proste vŕtať sa v sebe tak inak. A ono zo začiatku som si akože z toho urobila také, že bola to súčasť môjho imidžu, ale postupne, čím viac som išla do hĺbky, o to viac som sa ako keby obávala o tom hovoriť, lebo sa začali vyplavovať všetky tie akože staré koncepty o tom, že vlastne ženy, ktoré také tie vedmy alebo také liečiteľky alebo aj len dúly, alebo proste ženy, ktoré pomáhali iným ženám, boli upalované, proste ukameňované, vyvrhnuté zo spoločnosti. A toto sa mi všetko začalo vyplavovať. A začala som mať zase problém s tým strachom, že teraz, že čo s týmto všetkým urobím, že ja sa bojím, bol tam nejaký taký dávny strach, ako keby zakódovaný v mojej DNA, že však to s týmto nemôžem ísť von, že o tomto nemôžem úplne naplno rozprávať. Že pokiaľ to bolo v rámci takého toho, že len som tak ako naznačovala, že Slávka sa týmto zapodieva, toto aj robí. A keď Slávka v sebe objavuje esenciu divokej ženy, ako si robila nádherné predstavenie. Áno, ďakujem. A v štúdiu L plus S. Áno. Myslím, že Miňo Kereš tam vtedy tancoval. Áno, mi robil choreografiu. Hej, to bolo úžasné, tam si bola sama na javisku s ním. A teda akože to bolo... To bola predzvesť toho, čo sa tak s teba časom vyplaví? Bola, pretože v podstate už vtedy som túžila vlastne vytvoriť niečo pre ženy, nejakú platformu, kde vlastne budú sa môcť nájsť, tak by som to povedala zjednodušene, budú môcť nájsť ten skutočný intimný vzťah so sebou, ale vtedy ešte na to nebol čas, lebo pôvodný názov bol, že posvetná prostitútka a ani ja som na to ešte nebola pripravená. Wow! Hej, takže mňa veľmi zaujímajú všetky tie akože aspekty tých takých žien aj v rámci histórie, aj takých tých starých bohýň a toho vlastne, čo nám to zrkadlí, alebo čo nám to hovorí. No ale, akože, aby som sa vrátila k tomu, že bola to taká predzvesť, ale tak som to nazvala, že esencia divokej ženy a bola to taká moja ako súkromná dramatoterapeutická cesta. Krásna, nebola súkromná, lebo si to hrala na javisku. A akože s presahom. A my sme sa na to chodili pozerať a bolo to aj pre nás veľmi, veľmi, veľmi krásne. Ďakujem. No a vlastne cítila som, že raz, keď príde chvíľa, že keď to pocítim, tak vlastne budem niečo takéto robiť pre ženy a budem sprevádzať ženy, ak pocítim, že je ten čas. A ja už som nejaké kurzy robila, ešte keď som nemala Jazminku, asi pred 12-13 rokmi. No, ty robíš nielen kurzy, ale robíš aj rôzne meditácie, ktoré ľudia vedia nájsť na tvojich nejakých médiách a sociálnych sieťach a kanáloch. Áno, také vlastne momentálne to, čo naozaj robím, sú vlastne také sedenia terapeutické, ale nie psychoterapeutické, ale vlastne s terapeutickým efektom, ale sú to v podstate také transformačné, aktivačné sedenia, kde pracujem vlastne na tých podvedomých našich konceptoch a presvedčeniach a ako môjim darom je, ako ja mám fakt, že hlboký vhľad a som hypersenzitívna, som empat, takže vlastne ja si viem veľmi rýchlo a dohlbky navnímať a nacítiť toho človeka, ale myslím si, že to máš aj ty. Myslím si, že to je ako, že my umelci to máme také, vieš, veľmi otvorené.
Ale... Také nastražené máme tie tykadla. Také tie senzory. Ale ja som sa s tým potrebovala naučiť pracovať, lebo na to, aby som vlastne ustála druhých ľudí, tak... A už sa na to cítim, robím to a vlastne teraz prišiel ten čas, že kedy som pocítila takéto moje vnútorné volanie, že idem do toho a vytvorila som kurz Esencia divokej ženy a musím povedať, že sú to šupy, ktoré zažívam, pretože mám necelý mesiac vlastne do konca kurzu a aj pre mňa je taký aktivačný a transformačný a ako keby som si tak povedala, že dobre, že tak... prehovor cezo mňa, to vyššie, čo ma presahuje a ukáž mi, ktorým smerom mám ísť a ako vlastne sprevádzať tie ženy. Lebo nie som ani učiteľ, nie som ani psychoterapeut a nie som tam ani niekto, kto ako stojí na javisku a na obdivovanie. Som jedna proste z nás všetkých, ktorá stále mám svoje bolačky, stále si liečím svoje zranenia, ale už viem, čo je tá moja esencia. Už viem, čo je tá podstata mojej existencie a myslím si, že toto je to, čo vlastne môžem odovzdávať iným ženám. Mm-hmm. Ale musím povedať, že ono sa to nedá naučiť, nedá sa to uchopiť, tá esencia, tá moja divoká esencia, ani nikoho iného. Nedá sa to, nedá sa o tom veľa rozprávať, ale dá sa to len proste žiť a objavovať stále tú mnohovrstevnatosť, našu hlbokú, divokú, ženskú. Mne sa strašne páči, že... sa nebojíš ako keby zmeniť niečo v tej podstate svojho života, že sú povedzme ľudia, ktorí keď raz vyštuduje právo, no tak už toho právnika bude robiť, lebo veď toľko som tomu venoval času, peňazí, a však sa v tom aj zlepšujem, však som aj dobrý právnik a povedzme, že keď ho srdce začne ťahať niekam inám, tak si povie, ale nie, však veď už som raz právnik, budem právnik. Ja mám napríklad jednu známu, ktorá pracovala v bankovníctve a fakt akože veľmi sa jej darilo, bola úplne úžasná. Jedného krásneho dňa dala všade výpoveď, zavrela všetko a otvorila si cukráreň. A ja som sa jej čudovala. Ja si hovorím, čo si sa ty zbláznila? Však ty si zarábala brutálne prachy, ty si mala jaké vysoké postavenie, veď to znelo tak fantasticky, že riaditeľka banky alebo riaditeľka pobočky. Áno. A teraz... si čo, predavačka v cukrárni? Alebo čo si, cukrárka, pekárka? Že ako keby z takého toho pseudo statusu som mala pocit, že ide niekde, kde nebude mať také zadosťučinenie finančné a akože spoločenské. Hej. Ale dnes je to jedna šťastná, spokojná žena, ktorá rozdáva radosť iným. A ja si myslím, že je hrozne dôležité si vedieť priznať, alebo vedieť sa počúvať vnútri, že moje telo, moja duša pišti po niečom inom. Ano. Ale na druhej strane zase k tomu, kam ťa to doviedlo, od toho herectva zase nie až tak ďaleko, ano. Pretože my na tom javisku, pokiaľ máme to šťastie, že máme dobrý text, výborného režiséra, dobrých ľudí okolo seba, tak vlastne vieme ponúkať všetky témy a ich spracovávať tak, ako to cítime my. Presne. Ale stále tam máme to obmedzenie. Teraz máš úplnú slobodu. Presne, ono to je presne, čo si povedala na tom herectve, že v podstate my, herečky, máme možnosť zažívať aspekty rôznych žien a zažívať ako keby ich drámy. A ono to tak nejde, že to nejakým spôsobom cez nás neprejde. A to znamená, že... neviem, ako to máš ty, ale ja to mám tak, že mám pocit, že som zažila ako keby niekoľko životov, že ako keby niekoľko inkarnácií sa zhustilo do mňa, pretože s každou rolou, každá rola mi priniesla nejakú tému, s ktorou som sa potrebovala konfrontovať. Keď som hrala Lorkovú plánku, tak som sa konfrontovala s témou, že či budem môcť mať deti. A bolo to veľmi bolestivé, keď som hrala Kareninu, ktorá vlastne... proste bola zmietaná vášňou a odišla ako v tej dobe zo spoločenského statusu nejakej manželky váženého pána a odišla za svojou láskou a v podstate prišla o syna a nakoniec sa rozhodla, že sa hodí pod vlak, lebo bola zmietaná medzi rôznymi láskami svojho života, ale ona bola stratená.
tak vlastne som sa musela ako keby konfrontovať aj s touto témou, lebo režisér to napríklad, Roman Polak to chcel robiť viac o vine. Ja som to cítila, že to chcem robiť viac o vášni. Ale v podstate akože Karenina je o všetkom. A vlastne tieto témy v sebe, až neskôr som si uvedomila, že ja som sa vlastne tomu pocitu viny vyhýbala a preto sme sa v tom nie úplne akože na názore na to, na tú rolu stretli. A vlastne tento pocit som si neskôr potrebovala nejakým spôsobom spracovávať. Mm-hmm. Takže každá jedna rola, aj keď komická, tak mi prináša niečo, že zrazu objavím v sebe nejakú proste obludnú ženskú, ktorá napríklad to, čo sme spolu čakanie hrali, na Gota, myslíš? Čakanie na Gota v La Comique, kde sme obidve proste... Ty si počúvaj, Slavka tam hrá matku. Všetko tam. No tak áno, ale mne sa hrozne páčila tvoja rola matky, ktorá má krásnu 16-ročnú dcéru a tak sa ukáž. A ukáž sa a nehanbi sa ukázať a urob tú kariéru a ukáž tie prsia a daj sa tým chlapom, však kde chceš zarobiť peniaze, keď nie, tak to jednoducho. To bolo, a ty si ju tak čarovne hrala, ale pritom to bolo tak hrozné. Z úst tejto krehkej, krásnej ženy, keď tomu dievčatku hovorí, však sa vypni trošku, rozopni si blúzku, ukáž sa. A sú také matky, ktoré to dobre takto vidia. Prepáču, som sa do toho vžila. A ešte sa mi hrozne páči, ako si tam mala tú, čo... Daj nám kúsok toho monologu. Pamätáš si ho, jak tie paprčleky vysielaš cez... Ne, ja sa hanbím. Viete čo, mali by ste prísť do divadla, ty to, no už... Kde ťa môžu ľudia vidieť? Iba na tvojich kurzoch? No, zatiaľ na mojich kurzoch a na mojich sedeniach. No, škoda, lebo ty si taká... Ale pozor, Neslavku môžete vidieť ako vešticu. Jak sa volá tvoja veštica? Rebeka. Veštica Rebeka. Rebeca. Ktorá vie veľa vyčítať z hviezdnej oblohy aj z iných vecí, lebo má to spojenie. A tvoja... Má, lebo takto vyprávam tam celý čas. Proste to tiež ako, že sa človek zlakne takej ženy, že, ktorú nesem v sebe, ne? Že aj ty, keď hráš nejakú, teraz som ťa videla, taký úryvek, tam si jaká obludná matka bola. Tak áno, mám v sebe aj ja tú esenciu obludnej matky. Ja som len kúkala, že ty kokos, jak to tá Zuza hrá, že toto je v nej. Stop, musím ti upraviť Mihalnicu. Mihalnicu, áno, prosím vás, áno. Hľadala som... cestu, že ako, aby si tam bola. Pekne. Ďakujem ti veľmi pekne. Viete, je to prajná herečka. Je to prajná herečka. Nechce, aby jej kolegyňa bola so skriženou Mihalnicou. Už nemám 20, že tu budem s tebou bojovať. Vidíš, a tvoja Rebeka nedáva rady ženám, ktorým pribúdajú roky? Moja Rebeka na YouTube, ktorú sme točili s našim spoločným kamarátom, režisérom Karolom Bosátkom. Ktorý je vedie vlastne... divadlo La Comica, čiže ak poznáte jeho tvorbu, jeho meno, alebo teda ja veľmi často hrám v jeho hrách, ešte stále. A v La Comica sme vlastne spolu aj so Zuzkou hrali, kde sme sa na sebe tajne chichuňali, sme sa museli obzerať. A ja teda, neobzerať, ja som sa musela otáčať, aby som sa teda nerozosmiala na javisku, čo si ma aj rozosmiala. A ja to neviem vždy úplne udržať. No, ale vlastne tá Rebeka je aspekt zo mňa, ktorý si tak trošku aj strieľa zo mňa a z toho všetkého, o čo ja sa zaujímam. A ľudia, ktorí vlastne sú doma v týchto spirituálnych témach, tak vlastne pre nich to je ešte väčší humor, lebo vedia, že v podstate až také blbosti tam netrieskám, ale a pre ľudí, ktorí... môj muž sa obával, že koho to bude zaujímať, že tento typ humoru, ale ja mám pocit, že sa mi podarilo to podať vlastne tak, že v podstate každého, že každý si tam nájde svoje, že a upozorňujem tam aj na také nástrahy ezoteriky, tejto populárnej ezoteriky, že... Keď je človeku ťažko, tak vlastne siahne aj po niečom, čo možno nemusí byť úplne OK pre neho. Mm-hmm. Že ja veľakrát, keď ma kontaktujú ľudia, že chcú s niečím pomôcť, tak ja vlastne aj poviem, že tak na toto sa cítim a v tomto ti viem pomôcť, ale na toto ti môžem dať kontakt na
odborníka na psychoterapeuta. Ja sa necítim napríklad byť odborník na vzťahy, mm-hmm, a oslovujú ma na to ľudia, ale toto nie je moja parketa. A mm-hmm, moja parketa je proste práca s podvedomím, s emóciami. S emóciami robím vlastne celý život. My herci proste potrebujeme... My máme vybičovanú tú emocionalitu a potrebujeme sa naučiť s ňou pracovať. A v určitom veku už, pokiaľ herec nesiahne po nejakých vlastne nástrojoch psychohygieny, tak vlastne ho to môže aj zvalcovať. Ktorú zo svojich rolí, aby sme teda trošku o tebe hovorili ako o herečke, máš takú, že na túto rada spomínam? Taká topka? Asi najradšej som hrala... Šíru z Mikve, uh-huh, čo som točila s režisérom Dočekalom. Vtedy bol vlastne šéf Českého národného divadla, uh-huh, a pozvali ho do divadla Arena. A pre mňa to bola veľmi taká zaujímavá, plodná spolupráca. Bola to, je to hlboko ženská téma, je to o rituálnom vlastne židovskom kúpeli Mikve. A je to celé o tom... To zahralo v Arene. Zahralo v Arene. A musím povedať, že ja som sa bola normálne voziť v aute pred generálkami, lebo my sme veľa o týchto témach s kolegyňami študovali, požičiavali sme si knižky a mňa to teda fakt, že zasiahlo. A momentálne vnímam, že tie témy, ktoré vlastne my sme tam otvorili, mm-hmm, sú stále niekde zakódované v našich bunkách. Že vlastne žena je... nečistá, keď má menštruáciu, mm-hmm, že vlastne ako to bolo a ako to je aj v tých ortodoxných vlastne komunitách a nie len teda v tej ako židovskej kultúre, ale aj v iných, že sa proste milujú cez plachtu, kde je dierka a ja to teraz nehovorím, pretože by som to chcela súdiť alebo posudzovať, mm-hmm, ale to, že žena je nečistá, no tak ja som si vtedy uvedomila, že áno, že tento kód nesiem v sebe vlastne veľmi dlho a pamätám sa, že ešte počas vysokej školy som sa pomaly hanbila za to, že som žena. Ja som nemala to šťastie, že by som vlastne napriek tomu, že som mala prsia a že ako s odstupom času, keď som sa na seba pozerala, že ty kokos, že čo ja som, že ako je to možné, že tá vlastne Slávka z mojej minulosti, že si tak brutálne neverila, ale až teraz viem, že my si nesieme nejaké kódy aj z našej minulosti, že my nesieme záťaž proste z našich genetických línií, kde sme proste boli slúžky, pracovali na poli. Na poli žena robila, rodila a proste tie deti to tam museli vydržať a vlastne prišla domov zrobená, unavená a znovu robila a mali 8 detí, že ja si to ani dnes neviem predstaviť, ale toto niekde v nás je, takáto akože... takýto kód slúžky a rohošky, mm-hmm, a musím povedať, že s týmto prichádza veľmi veľa žien za mnou a aj s tým, že vlastne absolútne nemajú spojenie so svojím ženstvom, so svojou menštruáciou, alebo momentálne ja prichádzam vlastne do menopauzy a je to obdobie, kedy sa vlastne učím počúvať a vnímať to telo úplne inak, že to telo, ja som si ho doteraz fakt, že poznala, ono reaguje na všetko úplne inak, je citlivejšie a ja sa vlastne učím ho nanovo počúvať a uvedomovať si, že ako veľmi som mu ubližovala, že častokrát, že keď ponocujem, čo vlastne nie je pre mňa dobré, ja musím ísť spať do 10. hodiny a vtedy to potom cez deň dávam, tak sa vlastne ospravedlním môjmu telu, že proste prepáč mi to, že ešte to dajme a že už to dospíme. Uh-huh. Takže akože to bola pre mňa tak hlboká, vlastne taký hlboký rozbor do ako keby tých starých programov a konceptov žien, táto Šíra. Ale som kvetná to rozprávam, čo sa ideme múdre jak rádio. Pri tých kvetoch, hovor kvetná to, veľmi dobre sa ťa počúva. Vôbec neviem, ako nám plynie čas, ale veď Maťko nám povie, keď už budeme v takom časovom horizonte, že už ho začne chrbát boliť. Počkaj, kde máš mikrofón? Aha, pardon. Tu mám mikrofón. Mám ti ho prepnúť? Chceš sa vyzliecť? Asi. Hej, je ti teplo. Zostalo ti teplo po tejto téme. Ja sa ti nečudujem. Ja by som možno ešte nadviazala takou jednou skromnou myšlienkou, že ja som, pomôžem ti, ja som videla film Slúžka a vtedy som sa tiež tak zamýšľala nad tým, že čo sa týka toho nášho ženstva, že
ak príde k nejakému hriechu, že ja neviem, hriechu, muž a žena neodolajú svoje vášni, tak vždy žena nesie to, tu, ako keby nazvem to, že poviem, že hanbu, hej, lebo v tom čase, kedy sa odohrával tento film, boli nejaké ženy, ktoré, ja neviem, zostali tehotné z nejakého neoficiálneho vzťahu. Vždy sú na to dvaja, ale hanbu niesla vždy iba žena, že muži ako keby žiadna zodpovednosť. A ani od spoločnosti nejaké kvázi odsúdenie, hej, že žena nosí dieťa, ale neukazuje sa na muža, že vidíš, ty si jej spôsobil dieťa, ani si si ho nezobral za ženu a teraz o to dieťa, kto sa bude starať. Ale na ženu sa takto ukazuje všade. Že je to tiež taká bolavá témička, ktorá by sa A muži majú zasa iné svoje bolačky. Takže my, že áno, v tomto je to ťažšie, že v podstate sa to tak zviezlo na ženu. No. A vlastne aj to, že vlastne mnoho vecí, že keď som sa začala vlastne rýpať v tých ženských témach, tak som si uvedomila, že v rámci histórie klitoris sa usekával nielen ako v nejakých tých afrických kultúrach, kde o tom začali konečne ženy v súčasnosti hovoriť, ale vlastne dávno, dávno, aj v stredoveku, že kde vlastne, že to bol voľakedy, že zbytočný orgán, že to bolo hriešne, že a ženy začali mať pocity viny a taká tá radosť zo sexuality a vlastne slobodného vyjadrovania sa vo svojej sexualite, lebo čo to je sexualita, to je tvorivá sila naša ženská. A tak vlastne tam vzniklo veľmi veľa takých našich konceptov a programov, ktoré si nesieme z generácie na generáciu a v určitých momentoch môžu vlastne vyplávať, že tam, že aj orgazmus, že bol hriešný, že žena si to proste nemôže užívať, že to je proste hriešne a ženy niesli so sebou pocity viny a vlastne všetko toto, že naše vlastne centrum alebo srdce toho ženstva, že je tu a my si to tu nesieme. Proste je to tam poukladané v tom našom lone a vlastne málo sa, stále sa ešte o tom málo hovorí, že vlastne je dobré to odtiaľ, tieto uviaznuté emócie a uviaznuté pocity proste vystopovať a uvoľniť ich von. A toto vlastne robím energetické čistenia, sú to vlastne také také meditatívne energetické čistenia a aj toto robím, že vlastne hľadáme tie uviaznuté pocity, uviaznuté programy, koncepty a vlastne vyťahujeme to, lebo to je energetický zhluk na tej, povedzme, že kvantovej úrovni, ktorý vlastne sa, ak s tým nič nerobíme, tak sa to vlastne ukladá na tele, ak ženám sa to najskôr ukladá vlastne v tých orgánoch. A no, ja tam hovorím, že to sú také uzlíky, ktoré treba rozpletať. Presne. A keď to rozpletieš, tak to je keď máš uzol na šnúrke, tak zrazu vieš s tou šnúrkou pracovať normálne, akým je zauzlená, tak nič z toho nie je. A môžeš tam nájsť aj vlastne svoje poklady, že častokrát tam, kde máme najviac tých našich uzlíkov, že tam sú naše poklady, že vlastne tým, že my sme veľmi tvorivé a vlastne toto je oblasť našej zdravej tvorivosti a my sme vlastne tvorkyne našej zdravej tvorivosti a našej životnej síly, tak neviem, čo som teraz chcela povedať, ale keď sa nám zablokuje tá tvorivosť v tom, že sa nám zaseknú niekde nejaké emócie alebo programy o nás, Že toto si myslím a tým pádom nemôžem ísť ďalej a ako keby vnímame to ako prekážku. A keď sa ale žena do toho pustí, samozrejme, že aj muž, keď sa proste do toho pustíme, tak vlastne tam, kde to je najviac uviaznuté, tak tam môžeme získať najviac tých našich pokladov a darov, že tam je vlastne uložený ten potenciál, tam je tá naša perla. A akože z môjho okolia každý z nás, že aj počas tej korony, že sme sa potrebovali nejakým spôsobom naladiť na úplne niečo iné a vlastne ja som si konečne dovolila si, že dobre, že tak idem teraz do tohto, čo som chcela robiť celý život a začalo sa mi to otvárať. Ja som sa tomu začala otvárať a išla som aj viac do toho online priestoru, čo som sa úplne bránila, lebo ty veľmi dobre vieš, že ja som úplne netechnický typ, lebo Zuzka ma učila na Instagrame, že myslím, že toto je jedna z tvojich dovedností, ktoré môžeš učiť ďalej tí ľudí. A aj u teba to vlastne vidím, že vlastne to, že toľko si hľadala, že kde všade je ten tvoj talent
a že zrazu si vytvorila svoje médium, ktoré je úspešné a prináša ľuďom naozaj témy, ktoré... Že to není nejaký internetový balast, že to sú témy, ktoré majú hodnotu a že tie ženy ťa naozaj sledujú a ty vieš, a ja si pozerala teraz nejaké rozhovory s tebou, že ty vieš, že vidím, že sa cítiš byť zodpovedná voči tým ľuďom, ktorým prinášaš tie témy, že a ideš stále viac a viac do hĺbky a proste, že vďaka tomu, že si začala vlastne ako keby aktivovala nejaký ďalší svoj dar, nejaký talent, mm-hmm. tak vlastne... Že nie len ako ty si sa rozsvietila, ale priniesla si to aj smerom von, že nabaluješ na to a inšpiruješ iné ženy. Že to je podľa mňa toto, čo ja by som rada vlastne ako... Ja by som to rada robila cez kurzy a ty to vlastne robíš v rámci tohto svojho média. Cez tento online priestor a veľmi som rada, že cez tento online priestor mám možnosť predstavovať ľuďom aj osobnosti ako si ty, hej? Že teba ľudia vnímajú ako nejakú herečku, moderátorku, teraz ženu, ktorá sa tak akože stratila z mediálneho priestoru a čo tam robí? Robí niečo pre nejaké ženy? Neviem, niečo robí. Ale teraz už všetci budú veľmi dobre vedieť, ako to cítiš, čo ponúkaš, čím si prechádzaš. A možno teda, ak ťa budú chcieť niekde nájsť a stretnúť a hlavne urobiť zmenu pre seba prostredníctvom toho, čo ty vieš, tak to môže byť pre nich nesmierne obrodzujúce. A mne sa hrozne páči tento domino efekt. Mm-hmm. Že to tak akože ide ďalej a to sa tak potom mm-hmm. roznáša a keď to pôjde správnym smerom a dostatočne dlho a dostatočne intenzívne, mm-hmm. tak budeme mať krajší svet. Mm-hmm. A budú ženy slobodnejšie a muži budú slobodnejší a budú mm-hmm. takí voľnejší a nebudú mať tieto spútané nejaké veci. Slavi, táto moja zvedavá Zuza býva aj o témach, ale keďže ty si teda aj herečka a osobnosť známa aj z médií, môžeme nakrmiť trošku aj tú časť zvedavej Zuzy, ktorá by chcela vedieť napríklad, čo rada varíš, ako rada tráviš dovolenky, čo si rada objednávaš v reštaurácii. Ja viem, že to sú mm-hmm. také povrchnejšie témičky, ale my by sme ťa radi spoznali aj mm-hmm. z tohto aspektu, hej, že už od tvojej duši a o tvojom hľadaní, mm-hmm. o tvojich súčasných projektoch vieme dosť a dáme to aj do popisu, aby ste teda samozrejme všetci vedeli, kde Slavku nájsť. Ďakujem. Ale poď trošičku poklebetiť tak mm-hmm, babsky. Dobre. Takže čo rada varím? Je to blbé začať takúto tému po takých vnútorných duchovných veciach? Ne, práve, že veľmi je to také oslobodzujúce. Ja mám nejaké makrobiotické kurzy varenia a dlho som vlastne aj v tejto makrobiotike fičala. Potom mm-hmm. som si uvedomila, že je to hrozne také rigidné pre mňa, mm-hmm. že som potrebovala v tom uvoľniť. Môžem ja povedať? No. Ja si pamätám, sme so Slavkou niečo robili a ona mi hovorí, ráno som varila polievočku Jasminka, lebo ja chcem, aby ona začínala ráno teplou polievkou. Hej, miso polievky som robila. Áno, miso polievočky, hej. Zoberiem ti tú bundu. Počkaj, Mačko, ďakujem. Musím sa postrať. Vyšlo slnko, teplo je. Budeš si ju nosiť, Mačko, alebo ja ti ju ponesiem. No, díky. Takže čo rada varíš, okrem teda tej misopolievky? Vieš čo, ja sa priznám, Zuzi, že po 10 rokoch domácej púčky, kedy som bola tak trochu zakúklená a hľadala som, že čo je to moje, uh-huh. tak mňa fakt akože baví variť a čo som si nikdy nemyslela, že budem variť alebo piesť a tak, ale že ma vlastne nebaví variť. A som si uvedomila, že ja potrebujem len tak raz za čas. Aha. A aj to vlastne potrebujem vychytať všetky tie naše chute a môjho muža, našej dcery, mňa a vlastne ešte aj brať ohľad na to, že aby to bolo zdravé. No tak čo ti ja viem, že ja som nejak veľmi polievková, ja rada varím polievky Ježiš, akože ja sa priznám, že za posledné obdobie varím o mnoho menej a že môj muž sa napríklad naučil, že keď pochopil, že asi naozaj, že som niektoré proste zaužívané zvyky domácej kuchárky pustila, tak vlastne začal napríklad vyrábať ghee maslo a ja milujem akože na ghee maslo, a je mu to fakt, že ide, a ja milujem na ghee masle vlastne robiť takmer všetko. Rada aj používam kuchtu. A rada mám
Rada mám také jedlá, že kde nie je cukor, kde nie je múka, kde nie je akože meso, ale zase musím povedať, že keď mám chuť na meso, tak si ho dám, že z tohto som sa už uvoľnila. Mm-hmm. Z tohto. Daj nám jeden taký rýchly zeleninový recept. Čo napríklad budeš robiť dnes, zajtra, pozajtra, alebo čo si robila dnes včera, nebudem naposledy? Variť, ani zajtra nebudem variť. To by sme mali v paneláku, keď sme boli kočení, už keď sme nevedeli čo. A čo si varila? Ja? Nič. A to ja vždycky v divadle som sa pýtala akože kolegyň, že keď už som mala akože partnera, s ktorým už som žila, ja neviem, čo mám variť, že povedzte mi, tak mi dávali recepty, Heňa Mičkovická je perfektná kuchárka. Áno. No tak, vieš čo, akože celkom mi chutilo teraz, čo môj muž urobil. On to teraz akože vôbec nevedel a kúpil si nejaké kuchárske knihy. A potom som to zopakovala aj ja, obyčajný karfiol, si však ty o mnoho lepšie varíš, čo tu ja vyprávam. Chceme sa nechať inšpirovať, povedz. Obyčajný karfiol si proste naružičkujeme a dáš tam rôzne druhy korenín. Neviem aké, ale to je nejaká zmes proste korenín, ktorú máme doma. Výborný recept, píšte si. A naolejuješ to trošku a môžeš aj mrkvu všetko a dáš to grilovať vlastne do truby. A je to tak chutné a k tomu je aj taká omáčka, že cicerová s ananásom alebo s mangom. Mm-hmm. Ale akože ja sa priznám, že recepty, ja keď ešte volakedy, ma volali do takej relácii na Markíze, že variť a ja, že nie, že ja akože vtedy som vôbec, ja neviem variť, tak mama, že niečo vymyslíme, že však ja ti to poradím. Hej. Lenže ja som zabudla, že si mám vlastne, že a dáme to do trúby a cez to necháme kysnúť a neviem čo. A on sa ma pýta, že no a koľko necháme kysnúť to cesto? Ja kúkam na ňo a ja, že od oka. Potom, že dáme to teraz do trúby a on, že a koľko by to malo byť v tej trúbe? Ja, že ja neviem, že tak to musíme sledovať a že keď to bude hotové, tak... Ale ja som to akože to obracala na humor, ale ja mu potom hovorím, že ťažké otázky ste mi dávali. Dostala som sa z toho, vieš. Akože ja mám dar, že sa viem z toho tak ako vykecať, ale... Počúvaj, prekvap svojho muža, vieš, čo mu sprav z karfiol? Ja som kúkala, ty tam máš také dobré recepty. Karfiol, rozoberieš si ho na ružičky, aby to vyzeralo ako také malé halušky. No. Jemne to len tak akože ovaríš, iba by bol taký akože jemnučko uvarený. Mm-hmm. Vybereš a urobíš to už ďalej ako brinzové halušky. Normálne brinza a neviem čo. A vlastne máš nápad. Brinzové halušky bez múky. Díky, to je dobrý nápad. Ja to strašne ľúbim. Mm-hmm. No. Ak máte doma radi aj takúto slovenskú klasiku, áno, skúste áno, takto. Áno, brinzu takto máme neklasicky. Veľmi dobre, čo si objednávaš v krčme, keď prídeš, alebo v reštaurácii, v kaviarni? Kávu, čaj, vodu, víno, pivo. Čaj. Čaj, aký? Jasminový. Zelený, alebo Japán banča mám rada. Aha. Lebo Japán banča, dnes sú dva druhy, senča a banča. A ten banča môžu aj deti. To ja neviem, čo je. Senča, prosím ťa. Sú dva druhy takých týchto čajov. Aha. A ten banča je vlastne špeciálny tým, že obsahuje viac vápniku a môžu ho aj deti. OK. Čo si sa naučila od svojej dcery? Všetko. Moja dcera. Daj jednu vec, ktorú si sa ty od svojej dcerky naučila. Moja dcera ma neustále učí, ako... Otočme sa, poďme naspäť. Konfrontovať sa s mojimi falošnými nejakými pravdami. Mm-hmm. A vždy, keď vlastne sa o niečom rozhodnem, alebo mám pocit, že toto, že takto, tak moja dcera proste odkedy proste bola malé semienko v brúšku, tak mi vlastne akože všetko to, čo nebolo práve, mi to proste rozbíja. Mm-hmm. A ono to akože na jednej strane pôsobí krúto, ale na druhej strane je to taká moja kontrolka, že počkaj, že to, čo to tu hráš? No a učím sa vlastne ustať samu seba, lebo už je vo veku, že mama, nedaj si tam nič, keď pôjdeš z tej Zuzky, nedaj si tam také nejaké vyťahané veci, že také, že viacej na telo, ale naozaj mama. Víš, že tak, je zlatičko, no. Pozdravujeme ťa. Je to naša láska. Čo je podľa teba najdôležitejšie v partnerstve, aby to medzi mužom a ženou fungovalo? To sú ťažké. Jednu dobrú radu pre tých, ktorí nás sledujú. Alebo z tvojej skúsenosti, ako to vidíš ty? Ako dôvera. Dôvera a rešpektovanie takého životného priestoru a hraníc.
a takej slobody, že nevlastním ťa, ale som tu s tebou a pre teba. Wow. Ale je to ťažké žiť. ale tá dôvera asi. No. Na nej asi musia pracovať obaja, lebo nemôže ano. To byť iba tak, že ja tebe dôverujem. lebo respektíve chcela by som ti dôverovať, ale ano. Nefunguje to. A tam. Je to akože v prvom rade o tom, že keď je tam nedôvera, tak treba vrátiť k sebe, že komu teda nedôverujem? Nedôverujem sebe a svojmu výberu. Alebo je to teraz naozaj o tom, že niečo mi tam nesedí a potrebujem si to odkomunikovať. Mm-hmm. A komunikácia. A mm-hmm. toto muži moc nemajú radi. Že muži radi, ako zametávajú veci pod koberec a áno, ženy by o všetkom iba rozprávali. No, čo tu o tom chceš do kolečka rozprávať? Už som ti povedal. Ale, prepáč. Ale vlastne, aby som im nekrivdila, tak vlastne v tomto sú ale muži úžasní, že oni vedia tak skratkovito vlastne podať veci a vlastne vyextrahovať z toho nášho, že už, lebo my sme proste, my sme, žena je celý vesmír, žena mm-hmm. je proste jak zem, proste žena je, sú búrky a povodne a hurikány a leto, jar, jeseň, zima a muži sú proste jasní, že čo? Toto odtiaľ to a toto už dobre, však toto sa už vybabrity. Že v tomto sú muži úžasní, že aj keď žena píše básenie mm-hmm. dlhá a keď muž píše básenie, ja som mala veľmi rada takého, že Japonca, taký, že Nanao mm-hmm. a ten vyznal lásku takým úžasným metafyzickým spôsobom asi štyrmi slovami a jednou vetou a ja, že wow, ja keď som písavala básenia, mm-hmm. že jak mu to ide, ja tu píšem proste celé strany, škrtám, že mm-hmm. ježiš toto, mm-hmm. no tak. Ešte píšeš básne? Nepíšem, ale ja som veľmi taká básnická duša a musím si na to dávať pozor, lebo nevšade sa to hodí a niekedy sa tak rozpíšem a ja, že no počkaj, však tu si úplne, že uletela, že čo tým ľuďom chceš povedať, teda napríklad, keď akože hovorím o nejakých veciach, mm-hmm. chcem niečo povedať, alebo keď robím rozhovory, tak tie autorizácie, to je hrozné, mm-hmm. lebo ja sa tam rozpíšem, vieš, mm-hmm. že a tak akože ja, že to je ale tu básním, že tak keď chcem básniť, že potrebujem to niekde inde použiť. Mm-hmm. Ale nevadí, aj taká som. Čo teraz čítaš? Čo teraz čítam? Ja mám... Alebo nejakú obľúbenú knihu, aby mm-hmm. ľudia, keď budú v knihkupectve alebo pozerať vo svojej knižnici, mm-hmm. aby si povedali, a toto mi odporúčila Slavka Halčáková. Ja mám veľmi veľa kníh rozčítaných vždy, mm-hmm. ale páči sa mi kniha 13 klanových matek. Mm-hmm. A nie je to beletria, ale je to vlastne o rôznych ženských aspektoch v nás. A veľmi sa mi páči kniha Kurandera. Nie je to nejaký literárny skvost, ale to, čo v tej knihe je, tak je to oslava ženstva. Akú hudbu rada počúvaš? Hudbu? Mne sa páčia zvuky, rôzne zvuky. Ja, tým pádom ja v aute vôbec nepočúvam hudbu, ani doma nemám pustené rádio. Ja som si na to tak zvykla, že nemám pustenú ani telku, že tie podmazy, mne to tak lezie na nervy, keď u nás doma. Ja ti tak rozumiem. Ja to neznášam, keď niekam prídem a niečo tam húči. No. Ja si a hovorím, teraz, ako to povedať? Jak v tomto môžete žiť? No. Na kozmetike, na... Že? Ja vždycky, že prosím vás, môžete to dať tichšie, lebo mi to je blbé, že dobre, že keď to všetky ženy chcú počúvať, že hej. Ja si chcem konečne oddychnúť. Áno. Mm-hmm. No, tak to som rada, že nie som v tom sama. Nie si v tom sama. Ale mne sa, vieš čo páči? Aliquotné tóny. Ja som mm-hmm. bola, to sú tie overtones, ja som bola aj na Aliquotnom festivale, aj som vlastne s Jurajom Turtevom, s hudobníkom, spolupracovala na jednom jeho CD-čku a mm-hmm. on ma vlastne učil tieto aliquoty a s jeho partnerkou Juditkou Kašovicovou, kedy oni vlastne dávno, dávno on zhudobnil vlastne jej básne a uh-huh. sú tam aj šamorínske básne o Šamoríne, lebo oni sú Šamorínčania, uh-huh. tak vlastne on ma aj upozornil na aliquotný festival a ja som tam videla, aké to je liečiť zvukom. Tam bol nejaký úplný maník, zabudla som jeho meno, ktorý vlastne vybral si niekoho, kto bol ochotný proste robiť fackovacieho panáka a vlastne on vedel identifikovať, kde je akože niečo zašprajcnuté aj na mm-hmm. úrovni tela a on vlastne spieval tie aliquoty. To je vlastne, keď spievam, vydávam zvuk, nejaký tón a medzi tým vznikajú akože také tie medzitóny. Preto v angličtine to je, že overtones a preto sa niekedy hovorí, že to sú anielské tóny.
No a to, akože bolo to úžasné, my sme sa to tam aj učili, ja som bola na rôznych workshopoch a potom som videla nádherný koncert v chráme, v kostole, kde oni celý týždeň vlastne skúšali a to je také krásne, to je, no normálne ako keby si počula, že anieli okolo teba lietajú a spievajú ti. Ja som to veľa počúvala, keď som čakala našu Jazminku. A páčia sa mi aj zvuky delfínov a veľrýb. A rada počúvam mantry. Moja najobľúbenejšia je Gayatri mantra od Devi Premal. A môjmu mužovi to brutálne lezie na nervy, že už... Ale našťastie, akože ja to ne, teraz, akože tak. Ale mám rada, vieš čo, ja doma, keď sa mi nechce cvičiť, tak tancujem a tancujem na Rickyho Martina, na Gloriu Estefana takéto a Michaela Jacksona, že ja fakt akože mám rada tieto populárne, že na také vyváženie, vieš, že čo má také gule. Dobre, ale by som si to dokázala predstaviť, hej, že máš obývačku alebo záhradu a nechce sa ti cvičiť, tak si pustíš hudbu a normálne akože... Tancujem a cvičím, hej? A niekedy, keď mám pocit, že ale dala by som si aj nejaké, tak si zoberiem také malé činvočky a vlastne, alebo že do toho rytmu vieš tak všelijako. A hrozne to je smiešné, že je to úplne že nepublikovateľné, že aj sa niekedy rozrehocem. Ale odkedy máme mačičku, tak tiež musím nachádzať cesty, lebo mačička by ma vtedy chcela najviac loviť. Aha. Tak vlastne ja akože si tancujem a dávam tak a všelijaké brúšne tieto, tak aby som toto tu vlastne celé rozpohybovala, tak mačička ma loví, tak... Minule som tancovala tak, že som si zobrala nejakú hračku, že tak som tancovala ešte aj mačičku. Vieš, to je úplne, že do divadla, že scéna. Krásna scéna. No, no. Hej, áno, viem si to predstaviť v nejakej dobrej komédii. No. A Jasminka sa pridá občas? No, ja to robím ako... A počkaj, ale o ne by sme asi nemali rozprávať, keď tu ona nie je. Lebo napríklad moje deti to nemajú rádi. Ani Jasminka to nemá rada. Áno, ja to tiež robím to rešpektujem. Áno, ale... hej. Áno, aby sa jej zase nesmiali, alebo aby presne. Si niekto nepovedal, že ja, tak ty tancuješ tvoja mamo. Hej, ďakujem ti, že si to povedala, ale netancujeme spolu, lebo Jazminka má... Proste, toto je taká moja chvíľa pre seba, že kde si dovolím niečo, čo akože nikto ma nevidí. A bola kedy, keď som chodila na brúšne tance, ešte keď som ju nemala, tak vlastne ja som sa úplne tešila z toho, že môžem robiť niečo, že len tak, že nemusí to byť nacvičené, nemusí to byť perfektné, nemusí tam byť choreoška. A ja som si to užívala, že aj keď mi to nešlo, že v pohode, že konečne robím niečo ako so svojím pánovým dnom. A vlastne potom tá pani inštruktorka hovorí, že no a na konci budeme mať choreografiu a urobíme si otvorenú hodinu a ukážeme to ľuďom a ja, že no viete čo, že ako bezo mňa, že ja si to tu budem celý čas užívať, ale ja na žiadnu otvorenú hodinu nechcem prísť, ja to nechcem ukazovať, ja si to chcem dovoliť robiť aj zle. Proste ja, toto je pre mňa, že ja som celý čas na javisku, ja som celý čas v médiách a proste ja to chcem len pre seba. Ono, že jasne, rešpektujem. Ale niečo sa ťa chcem ja spýtať. Daj. Že či ty nemáš také, ja keď som začala vlastne robiť v médiách, napríklad keď som začala natáčať tú hitparádu, deku, alebo viacej točiť, tak som mávala také sny, že vlastne nie som sama na vecku, že vecka nemajú vlastne tie... Ano. Steny. Aha. A že nemôžem sa ani vykakať, vycikať, ani si uprdnúť. A v noci som sa zobudzala, že som zjala, že Ježišmaria, že vidno mi pod nočnú košelu. A ja som mala úplne takéto desivé sny, že vlastne som stále na očiach. A aj keď ako klamala by som, že ono to je veľmi príjemné. Byť na očiach, byť videná, byť počutá. Vypočutá, to je pekné. Áno, a byť oslavovaná, byť na titulkách časopisov. Ale vlastne toto... Že toto je také, že ja to mám vlastne dodnes, že preto rada chodím na kurzy do Čiech, trebárs, lebo tam, keď ma nepoznajú, tak aspoň viem, že kto som naozaj pre tie baby. Že není to len také akože účelové kamarátstvo. Hej. Tá herečka je s nami na kurze. Vieš čo, mne sa snívajú, áno, mne sa snívajú sny, že som prišla niekde do spoločnosti a zistím, že mám trebárs iba gaťky, alebo že nemám gaťky, hej. Že väčšinou som taká ako, že niekde nahá a nehodí sa áno, to. Áno, a vieš, čo je na tom zaujímavé? Že ja ako keby kráčam a som úplne v pohode, nič mi nevadí, som šťastná a zrazu si tak uvedomím, že čo sa tí ľudia na mňa tak pozerajú. Áno.
Ježiš, ja som sa zabudla obliecť a teraz neviem, ako sa mám... Vieš, že ježiš, to je blbé a teraz neviem, čo s tým mám urobiť. A vlastne potom už až do konca sna trpím takým tým pocitom viny, že ježiš, jak ja som mohla prísť takto medzi ľudí, jak to, že som o tom nevedela, že ja idem na... Že vlastne prelejzrovali ťa viac, než... Hej, asi. Je akože taká tá naša bezpečná zóna. No. Ja som to nikoho neopýtala, vieš, že toto má. Áno, mám to, hej, áno. Áno, nie, ja to nemám na záchode, ja to mám takto normálne, že električky a tak. No, už sme skončili, už sa nám míňa baterka, už nemáme pás. Prešli sme, hádam, všetky témy. Ak sme neprešli všetky témy a ste na niečo zvedaví, tak Slavkine kurzy sú pre všetkých. Áno, na konci mája esencia divokej ženy. A to verím, že nebude posledný, že to bude iba začiatok týchto tvojich kurzov. Nechám aj ja samu seba prekvapovať. Ďakujeme ti, divoká žena, že si s nami strávila. Ďakujem ti veľmi pekne, túto, že si ma takmer pozvala. Takmer hodinku. Ďakujem ti, Slavka, moja drahá, za všetko. Bolo to veľmi príjemné. Ďakujem. Majte sa. Čaute. Ďakujeme.